dotácie v celkovej výške 73 tisíc eur. To je celková čiastka, ktorú z rozpočtových prostriedkov mesta Holíč získali pre svoju tohtoročnú činnosť niektoré športové, kultúrne a spoločenské organizácie a záujmové združenia pôsobiace v meste. Slávnostné podujatie spojené s odovzdávaním zmluv sa uskutočnilo 30. marca v priestoroch Kultúrno-osvetového centra na Holíčskom zámku. O pridelení dotácie rozhodlo v zmysle príslušného všeobecne záväzného nariadenia Mestské zastupiteľstvo. O udelení dotácie do 332 eur rozhodol primátor. Mesto sa takouto formou snaží popri tradičných väčších organizáciách a kluboch podporiť aj tie menej početné. Niektorým z nich bola finančná dotácia udelená poprvý raz. Použijem ich na cestu do Španielska, kde sa konajú majstrovstvá sveta na jednokolke, čiže na letenky a na štartovné. Minulý rok, cez leto, som sa zúčastnil majstrovstva Európy, kde som skončil 5. A medzičasom som sa zúčastnil viacerých súťaží tu v Čechách, v Rakúsku. A čo sa týka toho postupu na majstrovstvá sveta, tak v podstate až tam prebehne oficiálna kvalifikácia. V prvom rade by som chcela veľmi pekne poďakovať. Poskytnutú dotáciu použijem na účasť na svetovej výstave Atibox, ktorá sa koná v máji tohto roku v Slovinsku. Celý rok vlastne sa pripravujeme, chodíme s mojou boxerkou po výstavách, takže už sme pripravení, myslím si. Aký bol ten váš posledný, taký najväčší úspech? Najväčší úspech bol s mojou mladšou sučkou som získala titul Central European Junior Vicewinner na stredoeurópskej výstave boxerov v Prahe a Best in Show Pupi Famal v Lučenci. Ako v príhovore zdôraznil zástupca primátora Rastislav Caletka, podpora aktivít miestnych organizácií v oblasti kultúry, športu, ako aj výchovno-vzdelávacích aktivít na školách je jedným z trvalých záujmov samosprávy. Dôkazom toho je aj celková čiastka dotácií pridelených pre tento účel, ktorá je oproti predchádzajúcemu roku vyššia o 20 tisíc eur. Z 38 žiadateľov získalo finančnú dotáciu 35 subjektov, ktoré si rozdelili spolu 71 250 eur. Ďalší 4 žiadatelia získali dotácie z reprezentačného fondu primátora v celkovom objeme 1750 eur. Našu dotáciu od mesta Holíč použijeme na činnosť klubu, naše teda občianske združenie zahŕňa jednak klub pozemného hokeja a to je Sokol. Na činnosť teda klubu je samozrejme na zabezpečenie tréningov, tam je hala, doprava na zápase. Potom robíme vlastne pre deti aerobik olympiádu súťaž. Budeme robiť potom Halloween party z Bips a drvivá väčšina teda financií bude použitá na účasť sokoliek dievčat na festivale v Taliansku Ten del Sol. Dnes pridelené finančné prostriedky použijeme najmä na cestovanie, na zápasy v rámci šachového klubu v tejto vlasti našej, pretože tam je najväčší náklad. A potom na nejaké odmeny pre žiakov, ktorí sú vlastne v 5. lige v dvoch družstvách a na súťaže. Takže prvá dotácia bola na občianske združenie Smerovky a bude použitá na realizáciu gospelových koncertov, ktoré by sme radi v meste urobili. A druhá dotácia bol teda dar od primátora mesta, voľné vstupenky na Dni Márie Terézie, čo sa veľmi tešíme pre našich klientov na neziskovú organizáciu Križovatky. Veľmi radi by sme takto poďakovali mestu Holíč aj pánovi primátorovi za to, že nám pridelili aj dotáciu na tieto gospelové koncerty, aj za ten nefinančný dar pre našich klientov, ktorých to určite veľmi poteší. Práve vďaka takýmto drobnostiam je ten život aj v Azlovom dome oveľa krajší. O pridelenie financií na svoju činnosť a aktivity môžu záujemcovia žiadať mesto Holíč aj pre rok 2017. Žiadosť o poskytnutie dotácie by mali podať najneskôr do 31. januára budúceho roku.